Ale ja to študujem celý život. Ale odkiaľ toto máš všetko? Však ja to ovládam, ja to učím ľudí. Ja to učím ľudí, nauč to aj druhých. Vyskúšaj si to ešte. Ja už to mám. Ty mi to dal. No, len ťa skontrolujem. Tak, ale len to tu, pri tomto brúšku. Brúček vyrovnaný, uvoľni sa. Uvoľni sa a tuto cítiš energiu. Áno. A ona sa ti začne vlievať do tela, cez ruky, začne sa ti toto všetko uvoľňovať, cítiš teplú energiu, a to je vlastne to, že tá chladná, negatívna, opúšťa tvoje telo cez nohy do zeme a v tebe sa tvorí pozitívna energia. No. Jednoduché. Úplne jednoduché. A kde to študuješ? Ja to čítam v priestore. Lebo všetko je to v tom priestore. Ja som jasnovidec. V jakom priestore? To je všetko vo svete zapísané. Všetko, čo je možné stvoriť, sa dá stvoriť. Takto sa dá vyliečiť aj rakovina, hocičo, lebo tvoje telo bude vyrábať normálnu energiu, nebudeš podliehať stresu a tým pádom tvoje bunky, ktoré vyrábajú tvoju energiu, budú reagovať normálne a nebudú priťahovať stres. Rozumieš? Prestanú vytvárať stres v tebe a nebudú ani vyťahovať. Ty budeš pozitívny a zároveň budeš pritahovať pozitívne veci. No. Jednoduché, naučte to aj druhých. Ja som iba troška vzdelanejší, ale to je pohoda. Koľko máš školu? 50. Čo si vyštudoval? Nič. A na čo mi je škola? Na čo mi je titul? Na hovno, aby som bol taký istý kokot, jak ty hore? Áno. Samozrejme, k čomu by mi bol titul? To sú všetko falošné tituly. To sú všetko len falošné tituly. Ty kokot. Ale uč to aj druhých normálne, však pomôžeš druhým ľuďom len takto a vysvetlím to, že tu sa tvorí, tu sa to zleje, to negatívum odíde do matky zeme a ty si začneš sám generovať pozitívnu energiu. No? Okamžite to funguje. Úplne okamžite, len spojíš tie prsty a necháš sa zaliať tou energiou. Proste negatívum hneď odchádzaš človeka. Okamžite. Okamžite ťa opustí negatívna energia a okamžite sa cítiš lepšie, tým pádom lepšie myslíš, rozmýšľaš, lepšie ti funguje telo a všetko. Dostaneš krče, hoci čo, zima ti je na nohy, tak tam len vyšleš energiu a ono sa to hneď začne upravovať. Okamžite. Ty vole. To ti niekto musel povedať. Však povedal mi to Pán Boh, však ten ma naviguje. Poď sem, ešte ti niečo ukážem. Daj mi ruku. Uvoľni sa. Túto ruku takto polož dole. Uvoľni sa. Myslí na nejaký svoj strach, ale nehovor mi o ňom. Myslí na nejaký svoj strach. Proste. A kľudne dýchaj. Úplne kľudne dýchaj. Myslí na ňo. A ten strach proste cez teba prejde sem, ale ty si zatiaľ túto kľudný. Kľudného môžeš vidieť, vnímať a on sa v tebe začne rozplývať, lebo ty sa cítiš stále dobre. Tvoja negatívna energia odchádza cez mňa, negatívna energia, ktorou si ten strach živil a začne sa rozpúšťať. Tebe sa začne rozpúšťať predstava toho strachu. Ty sa na ňo môžeš pozerať, ale zároveň sa cítiš v pohode. Úplne v pohode a tuto zasa cítiš troška teplúčko, kľudne a uvoľňuje sa tá energia cez prsty. Tuto môžeš cítiť tvojich prstov také brnenie troška. Máličko. A to sa zasa len predprogramováva, že ten strach, tá energia toho strachu, ktorý si živil, ten svoj strach, sa uvoľňuje, ale ty ten svoj strach vidíš iba.
Vidíš, ale necítiš ho, pretože tu ťa chráni tvoja vlastná energia. A ten strach sa v tebe začne rozpúšťať. Opúšťať ťa začne. Jak to vieš? Viem to. Ty si zlatý človek. Cítil si to? Áno. Ja, je to úžasné techniky poznám. Úžasné techniky a učím to ľudí. Odkiaľ si? Z Trnavy. Trnavy. Môj otec odkiaľ pochádza. Môj otec pochádza z Voderad. Vieš, kde sú Voderaty? Samozrejme. Pochádzal, no, nechcem. No. Ty bož. Takých bombových ľudí poznáš. To je bomba, ty. To je také normálne. A kde sme sa spoznali? Nie. On robil v Brooklyne. Bronxe. Vlastne Bronxe, no, stále si to No mýlim. počkaj, ne, my sme sa spoznali. Aj tu v Galante, tu. Jak sa to... Belária. Belárii sme sa spoznali, no. Belárii. Koľko máš rokov? 51. 51 po slovensku. Ja mám koľko podľa mňa? Ty máš tak 57? Ďakujem. Koľko? O 10 viac. Ale vyzeráš mladší. Ďakujem, ja som športoval veľa. Ale samozrejme. Ja som bol majster Československa, porazil som na konci mojej kariéry dvojnásobného majstra Európy. V čom? Boxe. Áno. Ale box je dosť vyčerpávajúci. To je, Koľko vydrží boxerista, než sa unaví? Keď je natrénovaný, to záleží na tom, jak je 3 minúty. natrénovaný. Na kondičke. Na kondičke Ale záleží. koľko vydrží? V takom, keď má najlepšiu kondičku, koľko vydrží v plnej sile? Než sa... 7 kol, normálne. To je koľko minút? Nech je 10. Povedz, 20. 20 minút vydrží? 20 a keď boxuje 15 kol, tak to si musí rozložiť. hej. Aha. Energiu si Áno, musí. Energiu, hej. musí vedieť, že jak na ňoho a rozložiť si že- to musí. Keď boxuje 15 kol. No, profesionáli, čo sú oni, tí dávajú 15 kôl. Ale to už sú veľmi vytrénovaní. No však To už musia byť veľmi, no, dobre áno, hovorí. že Pekné. Čo by si povedal na to, že som porazil 2 legionárov, jeden mal 2 roky, légie francúzskej cidzineckej a druhý mal 20 rokov ako snajper. A ja bez toho, že by som cvičil, som obidvoch rozmlátil za 30 sekúnd. Boh ti pomáhal. Ale dal som mu taký úder, že ho bolel ešte celé mesiace. Boh bol pri tebe. Je to možné. Je to možné. Ale chcel by som to vyučovať mladých ľudí, túto sebaobranu. Jaj. Mladých ľudí. Ja mám normálne aj oné, že trénerský kurz, všetko mám, ale nerobím to. Nerobíš to. Tak nájdi v sebe silu, možno sa k tomu vrátiť. Dneska chcem ísť na tréning. Aha. Taký ľudia domov, priniesie mi niekto nejaký oný a zoberie ma na tréning. Aj môjho vnuka učí. Lebo teraz Sebaobranu, vieš. sebaobrana je lepšia ako bojové umenie. Mnohem lepšia, lebo sebaobrana je o sebaobrane, nie o útočení. Keď veríš Boha, tak ti pomôže. Všade. Lebo dneska aj všade tých mladých učia len bojovým športom, nie sebaobrana. Len bojovým Dobre, športom. dobre. A potom sú naladení tak, že by zabíjali. To je na hovno. No. Vládne tu posadnutosť všade. Musíš prijať niekomu dobre. Musíš ho aktívne vedieť vytvoriť to dobro. No však. Aktívne. Preto učím tieto metódy, že 4 prsty, aby si človek vedel vyladiť energiu, vieš, v sebe. Aby sa skúrnil, keď je nervózny, aby sa dostal do normálu. Alebo to je tento niečo dotyk. také, jak tai chi. Tai chi je vynikajúce, len toto je na vyššej úrovni už. Toto je najvyššie, toto je ešte nad taoizmom. Toto pochádza z Indie, čo ja robím. Od bohyne Káli. Áno, áno. India je žriedlom všetkej múdrosti. Á, to tebe. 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 Ja. Tara.